Zatiaľ nás sú trošku menej, ale nevadí, možno sa niektorí pridajú. Takže ja by som začala s touto prednáškou. Chcem sa opýtať, vzhľadom na to, že je to vlastne o podnikaní, koľka ti z vás podnikajú? Viete mi povedať? 1, 2, 3. Dobre. Sú niektorí medzi vami, ktorí by chceli v budúcnosti podnikať? Výborne. No, dobre. Tak asi preto tu sedíte. Dobre, lebo som sa teraz zlákla, že nás je to tak menej. Dobre. Ide o to, že keď začíname podnikať, tak naozaj tie nápady sú rôzne a sú veľmi, každý má nejaké svoje ciele, ktoré chce naplniť. Teraz pozvala tú knižku o tých startupoch a každý sa bojíme toho, že nám to nevyjde. A jedna z vecí je tá, že dneska si povieme, akým spôsobom sa nebáť, lebo každý, kto čo robí, tak každý sa môže zmyliť, ale to vôbec nie je problém, lebo všetky veci, ktoré sa nám aj nepodaria, tak sú tým, ktoré nás posunú ďalej. Takže poďme sa na to pozrieť, ako to ďalej funguje. Takže na začiatku si povieme niečo o mne, aby ste vedeli, prečo tu sedím a prečo vám možno môžem z tohto miesta povedať, že naozaj to ide. A keď si niečo zoberete do hlavy, tak to naozaj môžete dosiahnuť. To nie je žiadna fráza, nie je to ani o tom, čo vám rozprávajú niektoré motivačné veci. Naozaj treba si povedať, čo chceme a dosiahnete to, pokiaľ sa nebudete báť. Ja som bola klasický zamestnanec, ja som bola úplne obyčajný zamestnanec, ktorý sa stal s manažerom a neskôr až podnikateľom, takže je to taká tá klasická cesta, ktorú ja odporúčam, lebo si viete skúsiť obidve stránky toho podnikania a bude sa vám ľahšie rozmýšľať o tom, ako ten zamestnanec rozmýšľa. A samozrejme som spísala tie svoje pravidlá do nejakého desatora, 10 pravidel, ako naozaj podnikať a nezblázniť sa z toho, aby sa ten váš život mal normálny priebeh a nemuseli ste sa stresovať a nespávať, tak ako to hovoril ten hovorca, alebo teda speaker. Dobre, takže v 95. ja som skončila vysokú školu, strojnícku fakultu, veľmi dobrý odbor, automatizáciu a meranie, potom išiel strašne rýchlo vývoj dopredu, takže počas materskej dovolenky mne úplne ušiel vlak s tými odbornými vecami, alebo tie veci, ktoré my sme sa učili v škole, že raz budú, ako je to hra budúcnosti, tak zrazu sa dali normálne kúpiť v obchode. Takže keď v roku 2000 spadlo rozhodnutie, že idem naspäť do zamestnania, alebo teda idem do zamestnania, tak bolo absolútne nemysliteľné, aby som sa zamestnala v odbore, ktorý som vyštudovala. A som si povedala teda, čo idem robiť. A vzhľadom na to, že som vtedy bola bez auta, tak som si povedala, že budem si hľadať zamestnanie, kde budem mať k dispozícii auto, lebo je to pre mňa akože nejakým spôsobom taká sloboda. A naozaj tá situácia bola taká, že do 3 týždňov som podpisovala zmluvu, kde som naozaj k tej zmluve dostala takúto krásnu starú Feliciu Kobičko. A vtedy som si myslela, že už všetko, čo si vymyslím, tak všetko sa môže naozaj udieť. A z obchodného zástupcu pre rýchloobratkový segment som sa dostala vlastne na regionálneho šéfa pre západné Slovensko až na nakoniec som vlastne pracovala, to nemalo byť, ako v softwarovom biznise pre predajná pre Slovensko, pre celé Slovensko vo Vizikome. Problém bol v tom, že vždy po tých 2-3 rokoch na tom mieste som sa cítila ten pocit takého toho vyhretia, kedy už viete všetko a zamestnávateľ vám povie, že ale vieš, ako ja som si ťa zobrali ako obchodníka, my nechceme z teba ani accounta, ani nejakého iného manažera, my chceme, aby si robila ďalej toho obchodníka. Takže ja som vždy po tých 2-3 rokoch sa posunula ďalej. No a v roku 2007 sa mi podarilo vlastne získať miesto riaditeľky českej firmy na Slovensku, Modřeny Slovakia. Trošičku bol problém v tom, že ja som sa stihla medzi tým rozviesť a zostala som s 2 malými deťmi sama, s hypotékou na krku, veľmi dobrá situácia. Zadanie z majiteľov bolo jednoduché, buď firmu oživiť alebo firmu zavrieť, lebo kolísali sme niekde dlhé roky okolo 0 eur, teď ešte boli slovenské koruny z zisku. Vlastné imanie firmy bolo niekde okolo 8 miliónov korún v zápore a 16 zamestnancov, ktorí absolútne nechceli komunikovať so mnou, lebo staré vedenie bolo to dobré vedenie, lebo od nich nič nechcelo. A ja som prišla a samozrejme ako veľká voda a viete, ak sa hovorí, že dobrá nová metla dobre metie, tak ale moji zamestnanci ma väčšinou vnímajú týmto spôsobom.
Takže som postupne zistila, že nemôžem nejakým spôsobom s nimi bojovať, že musím sa naučiť s nimi komunikovať a dosiahnuť to, aby oni chceli pre mňa pracovať. Tí, čo chceli, ktorí sa podarilo, tak so mnou pokračovali ďalej a vybudovali sme veľmi dobrý tím. V roku 2013 firma mala 92 zamestnancov, bola jeden z topkových dodávateľov pre dostavbu v Mochovciach a naozaj ten obrad ani nebol ani taký dôležitý, bol dôležitý ten nárast toho zisku a nárast toho vlastného imania. V tom období práve som ja pociťovala veľké zdravotné problémy, alebo naozaj to zosúladenie tej rodiny a teda tej starostlivosti o tie dve moje dcery a toho biznisu bolo naozaj veľmi náročné. A stávali sa mi pravidelne takých každý pol roka, rok takého stavu, že som potrebovala proste naozaj vypnúť a naozaj proste na 2 týždne s väčšinou to moje zdravie povedalo, že už si ideš oddychnúť a už ideš do postele a väčšinou som veľmi ťažko ochorela a nevedela som sa z toho vyhrávať. No a tým, že vlastne majiteľe rozhodli v roku 2013, že sa firma predá, tak ja som stála vlastne pred tým rozhodnutím, že čo ďalej. Že či idem sa zase zamestnať, alebo si založiť nejaký svoj vlastný biznis. A som si povedala, že nie, že už sa nechcem zamestnať, lebo naozaj vždy, keď máte ako generálny riaditeľ alebo ako predseda predstavenstva nad sebou majiteľov, tak na jednej strane máte strašnú zodpovednosť, ale kompetencie nemáte. Lebo sa vám kľudne môže stať, že majiteľ povie, že tých peniaze, ktoré máš teraz na tie výplaty, tak ja potrebujem, aby si poslal tamtomu dodávateľovi, lebo som si od neho kúpil ja neviem, cestu do Londýna na tento súkromným lietadlom, tak ja viem, že to máš tie peniaze na mzdy, ale mňa to nezaujíma, zožne si tie peniaze inde. A to som si povedala, že ideme založiť s manželom vlastnú firmu a nazvali sme ju Affida. Affida preto, lebo vlastne Affida je z talianskeho slova affidabile ako spoľahlivý. Teraz momentálne sme v situácii, kedy málo kto je spoľahlivý. Bohužiaľ sme sa dostali do situácie, kedy veľmi veľa dodávateľov dodáva veci tak, že po 2 rokoch záruky sa vám dotyčná vec pokazí, niekto to volá, že kurvítko. A to je proste tá vec, ktorá nejakým spôsobom, keď si pamätáme, mali sme pračky 15-20 rokov, teraz naozaj človek po 3-4 rokoch všetko musí vymieňať. A my sme sa dorozhodli s manželom, že nie, že my nechceme byť tým dodávateľom, ktorý po nás potopa, ale naozaj, aby sa vždy ten klient na nás vedel spoľahnúť. Založili sme vlastne, ja som spísala tie veci, ktoré fungujú na to, aby človek ten svoj zdravý rozum si zachoval a začali sme sa venovať anti-stress managementu. To znamená naozaj anti-stress management je súbor technológie na to, aby každý, kto chce, a netýka sa to úplne iba podnikateľov, ale naozaj aj tých vrcholových manažerov a podnikateľov, aby si vedeli zachovať ten normálny život, aby nemuseli odchádzať z miesta len preto, lebo proste to už nezvládajú a nezvláda to s nimi rodina. Čo spôsobuje stres? Keď sa opýtam polovičky vás, ľudí, čo spôsobuje stres, tak väčšina z vás mi povie, že to je veľa úloh. Nie je to pravda. Nie je to veľa práce. Sú tu medzi nami určite ľudia, ktorí zvládajú 2-3 zamestnania, 2-3 projekty, plus ešte pracujú pre neziskové organizácie a robia veci, ktoré sa vlastne týkajú ich práce a napriek tomu stres nepociťujú. Stres je spôsobený otvorenými úlohami a tým, čo máte v hlave, že ste nesplnili. A to je gro toho, čo vlastne chceme riešiť. To znamená, naozaj, momentálna doba je taká, že nerieši problém, nerieši príčinu problémov. Málo kto rieši, prečo stres vzniká. Každý vám povie, ako odbúrať stres. Poďte cvičiť zumbu, bežte behať do lesa, odbúrajte stres. Ja hovorím, to je to isté, ako si zobrať tabletku na hlavu. Keď vás bolí hlava, zistíte, prečo vás tá hlava bolí. A nie, že si dáte tabletku a vypnete telo, aby vám nehovorilo, čo ho trápi. To znamená, naozaj teraz sa pozrieme, ako ja odporúčam, aby ste sa naozaj vyhli a aby ste ten stres vlastne nepociťovali. Takže nedokončené úlohy, toto si zapamätajte naozaj. Môžete zvládať, koľko chcete projektov. Ak budete dokončovať úlohy, tak ich budete zvládať ľavou zadnou. Ja mám rozpracovaných momentálne si 5 projektov a dneska ráno som sa dozvedela, že mám 6.
a naozaj ešte stíham popri tom ďalších kvantum vecí a každý sa pýta, že jak to zvládaš? Jak je to môže, že máš toľko energie? Hovorím, ja mám toľko energie, ak máte vy. Len si to trošku viacej viem zariadiť a viem možno ten systém si vybudovať. A o tom je vlastne táto prednáška. Toto je moje desatora, ktoré vlastne dodržiavam a ktoré si prejdeme, takže nebudem to tu teraz čítať, aby som vás toto nezastavovala. Prvé pravidlo, komunikácia. O komunikácii sa strašne veľa rozpráva, ale málo kto vie, čo komunikácia je. Ja som tiež dlhé roky si myslela, že keď veľmi veľa rozprávam, takže komunikujem. Nie je to pravda. Komunikácia je naozaj 50% toho rozprávania a dávania tých informácií von a 50% toho, čo prijímate. Veľmi veľa nedorozumení nie len v pracovnom živote vzniká práve preto, že je tento pomer vlastne v disharmonii. Ľudia sa cítia, že sa nemôžu vyjadriť k niečomu, alebo že ich nikto nepočúva. Oni aj keď povedia, tak ich nikto nepočúva. Toto je komunikácia. Takže komunikácia sú dva toky. Von a dnu. Počúvame toho človeka, čo hovorí a zamýšľame sa nad tým. Naozaj, keď začnete komunikovať nie len v práci, tak budete o mnoho úspešnejší a pochopíte niekedy aj tých ľudí, ktorí sú pre vás absolútne nereálni teraz. Chváľte ľudí. Odmeňujte produkciu. Veľmi často sa zaoberáme ľuďmi, ktorí robia problémy. Keď má dieťa, keď si nevšímate dieťa, ktoré sa hrá a nepochválite ho a všimate si ho vždy, keď bude robiť zle, tak ja vám garantujem, že na budúce, keď bude chcieť si vydobiť nejakú pozornosť, tak bude robiť zle. Najväčším potrestaním človeka je ignorácia. Naozaj to, čo hovoril Tomáš, že ísť okolo toho bezdomovca a otočiť sa, to je najväčším potrestaním toho človeka, lebo každý človek potrebuje pozornosť. A keď tento človek tú pozornosť nedostane vtedy, keď robí dobré veci, ale iba vtedy, keď robí zlé veci, tak vám garantujem, že vám bude robiť zlé veci. Nehovorím, že máte ignorovať, keď niekto robí naozaj veľké neplechu vo firme, ale o mnoho viac vám bude fungovať, keď urobíte ľuďom štatistiky tých hlavných vecí, ktoré majú robiť a zavetíte to niekam na nejakú veľkú tabulu a budete na každej porade budete hovoriť o tých ľuďoch, ktorí sú najlepší a budete ich a tí ľudia, ktorí robia problémy, tak si ich nebudete všimať. Ono postupne to vznikne tak, že tí ľudia začnú sa predbiehať samozrejme. Ja som mala v útorok prezentáciu s jednou firmou, a ktorá povedala, že len tým, že zaviedli CRM-kový obyčajný systém za pár korún, kde vlastne medzi sebou obchodníci videli, kto koľko predáva, kurník šapa, jak je môže, že tá predá 5-krát viacej, jak ja. Už len toto im išli im čísla 3-krát hore, len tým, že zaviedli tento systém, ktorý stal celých 10 000 eur, veľká firma, pre nich je to nič a už len toto im išli čísla 3-krát hore. Takže nezaoberajte sa ľuďmi, ktorí robia neplechu. No, som to vypla, tak, dobre. Tretie pravidlo. Každý má svoju pravdu. Ja som strašne veľa času a energie v živote strátila tým, že som sa bila za svoju pravdu. Som si vždy myslela, že musím tomu človeku ukázať, prečo si myslím, že to tak je. A naozaj, že ako však kurňa, jak to môže, že to on nevidí, že takto je tá pravda, prečo on tvrdí niečo inšie. Až potom som videla tento obrázok a hovorím, však toto je tá pravda. Každý máme inú históriu za sebou, inú výchovu a každý sa na veci pozrieme inak. Práve pomocou tej komunikácie, ktorú som spomínala ako pravidlo číslo 1, dokážete sa pozrieť na tú vec z inej strany, pochopiť toho človeka a odkomunikovať, prečo on tu vidí, človek vidí tú vec ako kruh a aj druhý ho vidí ako štvorec. Pritom obidvaja majú pravdu. Vždy, keď sa dvaja hádajú, skúste im ukázať a skúste sa dozvedieť, prečo sa hádajú. Ani nie, že kvôli aké veci, ale to je ich hľadisko. A potom budete prekvapení, že vlastne môže sa stať kľudne, že obidvaja majú pravdu. Štvrté pravidlo. Uzatvárajte cykly. To súvisí s tým stresom. Tuto mám prehodené troška dve pravidlá, ale to mi prepáčite, už sa mi to v noci nechcelo prerábať. Lebo toto malo byť ako 5, 4 mala preto byť, ale toto vám stačí. Uzatvárajte cykly. Čo je cyklus? Kamarátka sa ma dneska ráno pýtala, keď sme rozbiehali ten 5. projekt, že čo je cyklus? Cyklus môže byť aj úloha krátka, to znamená, ja neviem, spracovať nejakú úlohu pre šéfa, alebo
alebo môže to byť aj to, že ideme robiť nejaký event. Proste je to úloha. Čím skôr sa naučíte naozaj veľmi rýchlo zatvárať úlohy a urobiť ich takými, že vlastne neprenášať úlohy z jedného dňa na druhý, veľmi sa vám vyčistí hlava. Ono proste človek je v podstate veľmi dobrý. A vy keď niekomu niečo slúbite, že to urobíte a keď to slúbite aj sami sebe, dneska spracujem ten budžet tomu šéfovi a neurobíte to, tak tu vzadu to máte v hlave. A vás to sere a nejakým spôsobom potom môže sa stať, že naozaj keď urobíte tak, ako sa vám stane, že 2-3 úlohy nesplníte, tak môže sa vám stať to, že to vaše dobré, jak sa to povie, ten vlastne dobrá mienka, ktorú o sebe máte, tak vlastne je naštrbená tým, že vlastne neplníte to, čo ste si dali a vlastne neplníte svoje vlastné slovo. A to človek veľmi ťažko zvláda. Takže naozaj snažte sa uzatvárať čo najviac úloh a neposúvať ich ďalej. Prokrastinácia je jedna vec, ktorá je teraz momentálne veľmi moderné slovo, ale je to vlastne o tom. Vždycky snažte sa naozaj neskončiť prácu skôr, ako to dorobiť, lebo vás to bude naháňať a bytočne sa vám to bude predĺžovať. Nehovoriac o tom, že keď prerušíte prácu a pôjdete si zaliať kávu a potom začnete robiť, nezačnete tam, kde ste skončili, ale musíte sa vrátiť väčšinou naspäť. Takže vás to v konečnom dôsledku trvá vám tá práca o mnoho dlhšie. Tak, 5. bod. Tento jeden z veľmi taký veľký bod má niekoľko slajdov. Volá sa Plánujte svoj čas. Moje presvedčenie je také, že akýkoľvek len troška manažér bez diáru v súčasnosti nedokáže efektívne fungovať. To je jedno, či ten diár máte v Google kalendári alebo ho máte v papieri. Ja som stále zase také za ten papier. Ale naozaj si snažte plánovať čas. Plánujte si aj to, koľko vám to bude trvať. To znamená, keď chcem, aby táto úloha, že túto úlohu stihnem urobiť za hodinu, tak si na to dajte hodinu. Lebo keď poviete do obeda urobím túto úlohu, tak vám garantujem, že vám do obeda celá tá úloha zabere. Na začiatku je veľmi dobre si plánovať aj prejazdy. Keď ste napríklad obchodníci, tak si normálne vyčiarknite ten čas medzi tými jednotlivými klientami a prejazdami, lebo sa vám môže stať, čo sa mne stalo párkrát, že som si toľko úloh navalala, lebo tam bolo dosť tých riadkov, bolo tak veľa strašne, že akože sa mi tam zmestili tie úlohy, ešte mám taký ten diár, čo je jedna strana jeden deň, takže tam sa aj tých úloh zmestí veľmi veľa. Až som potom, už štvrtok som už videla, jak tlačím tie úlohy pred sebou a sobotu, nedeľu som ich dobiehala, aby som ten nový týždeň začala s vyčiarknutým a vyfarbeným diárom, lebo naozaj nie je krajšieho takého pocitu, ako keď si úloha, ktorá je hotová, si zvýrazňovačom a viem, že už je hotová a už proste nemusím sa ňou zaoberať. Veľmi, naozaj to plánovanie času by som brala ako veľmi dôležité. A život človeka sa vlastne skladá z rôznych svetov. A jedna z najdôležitejších vecí, ktorú nás rodičia neučili a ktorú ja vás chcem, aby ste si naozaj dneska zobrali, aspoň toto si berte z tejto prednášky, je to, že je strašne dôležité, aby ste sa stali najlepšími priateľmi, svojimi vlastnými najlepšími priateľmi. Starajte sa o seba. Nás vždy učili, aspoň dievčatá, že musíme sa o druhých starať a zabudli nám povedať, že pokiaľ sa nebudeme my mať dobre a pokiaľ sa my nebudeme o seba dobre starať, tak nebudeme vedieť poskytnúť ani tie služby a tú prácu, pre ktorú sme tu. Naozaj plánujte si dobré jedlo, nezabudnite sa naobedovať. Ja som asi 3/4 roka, keď som nabehla na tú funkciu tej riaditeľky v tých Modřanoch, tak som nechodila na obedy, lebo tých 20 minút to bolo strašne veľa času, ktoré mi potom budú chýbať. No a potom som zistila, že o druhej ten cukor išiel mi tak dole v tej krvi, že som potom išla na 50%. Naozaj choďte, ja som dokonca vydala smernicu, že počas obedovej prestávky aj tí ľudia, ktorí si brali so sebou obedy z domu, tak museli výjsť z kancelárie a museli sa proste ísť do toho normálneho priestoru sa porozprávať, alebo teda keď už chcel jesť pri tom počítači, tak mali povinné mať buď vypnuté pracovné veci, lebo keď som prišla na to, že fakturantka mi pri obede fakturuje. A potom samozrejme vznikajú chyby, tak ako to nebolo dobre. Takže naozaj plánujte si kvalitné jedlo. Ten mozog sa vám poďakuje, keď nemusí tráviť ten smažený syr s tými hranolkami, aj keď to je tiež niekedy občas dobre si dať, ale nie určite spracený týždeň. Voda.
Kto sa z vás sprchuje v malinovke a v Coca-Cole a v toniku? Tak mu to nedávajte tomu telu, dajte si to raz za čas, si to dajte. Vy potrebujete vodu. Vy potrebujete vodu na to, aby ste sa vnútorne očistili. Takisto, ak umývate telo večer vodou, tak potrebujete tú vodu, dostatok vody. Každý deň, každý deň by ste mali vypiť dostatok vody. Veľmi často sa stáva, že práve ženy trpia s migrénami. Ja som napríklad zistila už pár rokov naspäť, že pôvod mojej migrény je vždy v tom, že som málo pila. Naozaj tých 2,5 litra, aj my ženy by sme mali tých 2,5 litra denne vypiť. Spánok. Dlhé roky som si myslela, že 5 hodín spánku stačí. A potom jeden deň si to telo povie, že a urobí všetko preto, aby vás zostalo z tej postele a potom si 2 týždne položíte tej posteli a dospíte to. Takže je otázka, že či je lepšie si pravidelne naplánovať tých 7 hodín spánku, o tom myslím, že tak asi minimum, na to by ste dokázali dlhodobo existovať, alebo či si to potom vyležíte v tej posteli. Šport. Samozrejme, každý vám povie, že treba športovať. Ja hovorím, plánujte si ten šport, aby ste na neho nezabudli, aby ste nemuseli na to mysleť, že dneska mám tréning, dneska idem tancovať, alebo dneska idem robiť jiu-jitsu. Naplánujte si všetko do diára. Mojou takým odporúčaním je naplánujte si štúdium, naplánujte si, čo chcete kedy zvládnuť a normálne si držte tie termíny, lebo postupne, ako sa budete zlepšovať ako manažeri, tak budete potrebovať aj iné informácie. Čo sa týka rodiny, ja som to konzultovala s mojimi dospelými dcerami, že či je toto pravda, ale ja si myslím, že nakoniec potvrdili, že áno. Je o mnoho lepšie kvalita ako kvantita. Keď vy prídete domov o 5, lebo sa to slúši, aby ste sa ešte venovali svojej manželke alebo partnerovi a dieťaťu a otvoríte si mobil a otvoríte si notebook a ste na čete alebo si pustíte telku, tak ste doma není. Takže radšej príďte o hodinu neskôr, ale buďte s tými partnermi a zaujímajte sa o nich a pýtajte sa, nie že sa ich opýtate, drahá, čo bolo v robote a vás to vôbec nezaujíma. Radšej naozaj buďte s nimi a komunikujte s nimi tak, ako sme sa bavili. Ja takisto odporúčam, aby ste si plánovali aj voľný čas, aby ste nemuseli myslieť na to, že ideme v pondelok, ideme na vianočné trhy. Nebudete mať potom stresy v tom, že Božinko, zabudol som na to, niekto mi volá, že som niečo takého to mal, splnil. Dobre. Pravidlo číslo 6 je stanovte si cieľ a účel. Je veľmi dobré, keď viete, prečo robíte svoju prácu. To bolo to, čo hovoril Tomáš, že niekedy naozaj lepšie robiť veci, ktoré až tak veľa nezaberajú, ale viete, prečo ich robíte ich so srdcom. A je veľmi, veľmi, veľmi dobré, že to mala byť mapa, nie je to moc vidieť, ale dobre, že prečo vy ste ako zakladáte firmy, aký máte účel, aký máte cieľ. Keď to poviete vašim ľuďom, oni sa budú vedieť o mnoho lepšie rozhodnúť v nejakých kritických situáciách. Je to isté, ako keby ste mali mapu. Keď nemáte mapu, tak vlastne neviete, kam idete a neviete, odkiaľ kam idete a ako idete. Takže naozaj je veľmi dobré stanoviť si ciele a účely. A keď máte veľký cieľ, jak to spomínal, to bol myslím, že Peter, že vlastne žiaden kopec nie je dostatočne vysoký, lebo už bol v Himalajách, takže rozdielte ten veľký cieľ, aby bol reálny tým vašim ľuďom a tie menšie ciele, aby videli, ako sa tam chcete dostať, lebo keď im poviete, ideme vliesť všetci na 8000, tak to moc reálne pre nich nebude. Kompetencie a zodpovednosti. Robím konzultant na 3. rok a môžem vám povedať, že Paretovo pravidlo aj v tomto smere platí. 80% firiem na Slovensku má rozdelené zodpovednosti, nemá predané kompetencie. Ľudia nevedia, čo je výsledkom ich práce. Oni chodia do práce pracovať. Oni chodia vyplňať, keď si ich opýtate, dobre, a čo robíš ty? Ja robím nejaký anglický názov povie, nejaký office manažera. Dobre, a čo je výsledkom tvojej práce? Ja vyplňam tlačivá. A na čo ich vyplňaš? No, šéf ich potrebuje. Oni vôbec netušia, ako ich práca vlastne pomáha tomu celkovému výsledku tej firmy. On keď to nevie, on nemá ani vôbec nejaký záujem sa zlepšovať, lebo on vlastne nevidí, prečo to robí. Oni veľakrát netušia, prečo robia svoju prácu. A ktoré to koliesko v tom celom stroji sú. Dajte svojim ľuďom, dajte kolegovcom vedieť, prečo je ich práca dôležitá
aký je výsledok od nich očakávate, ako ich budete merať. Lebo potom, keď oni zistia, že áno, môj kolega spravil 15 nových stretnutí a ja som spravil len 4 kurník šopa, tak asi s tým treba niečo robiť. Veľmi sa zrýchlia toky vo firme a bez toho, aby ste čokoľvek zainvestovali do tej firmy, tak veľmi sa vám narastie efektivita. Máme to naozaj niekoľkonásobne vyskúšané. Tu by som ešte k tomu povedala o tých kompetenciách, že idú ruka v ruke naozaj s tou zodpovednosťou. A pokiaľ vy obídete svojho podriadeného, treba budete komunikovať priamo s jeho zamestnancom, alebo mu nejakým spôsobom jeho rozhodnutie potrete, tak sa vám môže stať, že ten človek zostane nezodpovedný, lebo on prestal, vy ste mu zobrali kompetencie, vy ste ho obišli. To je to isté, ako som vám spomínala s tými peniazmi, keď finančnému riaditeľovi poviete, že ty si zodpovedný za financie a potom mu poviete, dobre, ty si to síce pekne, perfektne všetko naplánoval, ale ja ti toto čas musím zobrať, lebo som to nejak, tamto budeme poslať, tak ste mu momentálne zobrali kompetencie. Vždycky sa, ak chcete obísť svojho podriadeného alebo svojho kolegu, vždycky na toto myslíte, že mu berete aj zodpovednosť. A potom máme plné firmy nezodpovedných ľudí, ale veľká časť je toho, prečo to stalo, je to na nás, manažerov. Preberajte len 100% prácu. Ľudia sú strašne leniví, všetci sme leniví, keby sme neboli leniví, tak by sme ešte doteraz boli asi v jaskyniach. Treba na to mysleť. A keď poviete skladníkovi, že sprav inventúru skladu topánok, tak on vám príde s papierom a tam máme 100 červených papučí a 200 červených tenisiek a 300, ja neviem, šlapiek. A tu máš to šéfa, urobil som inventúru. A teraz sú dve možnosti. Buď zoberete tento paškvil, alebo teda takéto neúplnú úlohu a poviete si radšej, kým mám tu vysvetľovať, že ako to má urobiť, tak sa to spravím sám. Alebo mu to vrátite. Ako náhle preberete takúto nedorobenú robotu, tak ste momentálne vo firme vlastne dovolili odovzdávať nedorobenú robotu. Nikdy nedorábajte robotu za svojich podriadených. Nikdy. Ani za kolegov, aj medzi kolegami, medzi sebou. Vieš, Aničke, toto vieš lepšie urobiť, urob mi tú prezentáciu. Vieš, ty si taká múdra, ja som táto zase nie. Vy mu zase zoberete z tej jeho kompetencie. Keď zadávate úlohu, vždycky ju zadávajte s časovým predstihom. To znamená, vždycky, keď potrebujeme mať do piatka, do štvrtej hotovú, tak dajte termín do stredy, aby ste vedeli tú úlohu minimálne ešte aspoň 2-krát vrátiť. Lebo keď to bude mať 3-krát prerobiť, tak si na budúce rozmyslieť, či to robí poriadne, alebo či nie. Neberte život moc vážne. Ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, že ja som napriek tomu, že mám dospelé dcery, tak som dosť značne utrhnutá. Berte život ako hru. Je to naozaj o tom, čím viacej sa budete zabávať pri tom živote, tým viacej budete šťastnejší. Prekažky, všetci potrebujeme prekažky. Každý, bože, mám problémy, mám také, buďte radi, že ich máte, lebo by ste si ich naši vytvorili. Keby Barcelona vyhrala nad Hornými Oršavmi 20-0, tak myslím, že by ich to moc nebavilo. Keby sa im ten istý výsledok podarilo urobiť s Reálom, tak myslím si, že by boli takí šťastní, že by ešte, by sa o týchto góloch by sa písalo ešte za 50 rokov na Nou Campo, by to tam bolo, tam je taký ten krásny stôl a tam sú tie najkrajšie góly, tak tam by sa to určite o tom písalo. To znamená, čím väčšie ciele, tým väčšie prekážky a tým väčšie šťastie, keď ich dosiahnete. To znamená, nechcete mať život bez problémov. To je naozaj hlúposť. To proste, keď ich budete mať, tak potom si ich vyrobíte sami. To sú tie milionárske deti, ktoré všetko dostanú zadarmo, tak potom vymýšľajú, aké si problémy spraviť. Tak, toto je najťažšia úloha pre každého zvlášť. Naučte sa vypnúť hlavu. Ja som si dlhé roky myslela, že keď budem pri manuálnej práci rozmýšľať nad prácou, takže budem efektívna a že budem perfektne mi to pôjde, ja to zatiaľ už toto porobím si to a dovtedy vymyslím, ako ten problém riešiť. Nie. Tá hlava potrebuje vypnúť. Keď športujete, rozmýšľajte nad tým, čo sa robí vo vašom, pocitujte to, čo sa robí vo vašom tele, pozrite sa na to okolie, užívajte si to a naozaj sa naučte absolútne vypnúť hlavu.
Nemusíte sa naučiť meditovať, ako rozprával Tomáš, lebo to som tiež skúšala, nie je to jednoduché, ale skúste každý deň si zadeliť aspoň chvíľočku, keď naozaj vypnete hlavu v tom zmysle, že nechajte myšlienky prichádzať a odchádzať. Nemusíte sa s nimi zaoberať. Málo kto nevie mať myšlienky. Nehnevajte sa na seba, keď nebudete vedieť mať myšlienky. Ale keď tie myšlienky prídu, tak ich nechajte ísť ďalej. Vidím ťa, ale nebudem sa s tebou teraz zaoberať. Tá hlava si neskutočne dobre oddychne a odmení sa vám tým, že bude veľmi výkonná. My sme s kolegovcami pripravili taký portál, volá sa to, že Business Academy, kde viac menej sa snažíme ako podnikatelia, ktorí nejaké skúsenosti už máme, vás naučiť, aby ste si nerobili tie isté chyby, ktoré sme robili my a ktoré sme si prešli. A prostredníctvom tohto portálu dokážete študovať také malé MBA, kde naozaj v 3 úrovniach dokážete dosiahnuť vlastne kompetencie, manažerské kompetencie naozaj na to, čo potrebujete vedieť. Je to relatívne veľmi jednoduché. Je to certifikovaný systém, ktorý v západnej Európe používajú firmy ako je Lufthansa, Siemens, volá sa to, že Easy Business. A my sme vlastne pre Barcamp pripravili teraz akciu 15% zľavy, kto sa do zajtrajšej polnoci na tejto web stránke prihlási, tak v rámci produkt, ktorý si objedná do konca roka 2016, má s 15% zľavou. Naozaj je to portál, ktorý teraz vlastne je v plienkach. A keby bol hocikto medzi vami ten, kto má skúsenosti a chce nám pomôcť naplňať ho tými svojimi skúsenostiami pozitívnymi, tak budeme radi, keď s nami bude spolupracovať. Ale zase na druhej strane, keď máte otázky, tak nájdete na tejto web stránke aj vlastne kontakty, kde nás môžete otázkami kontaktovať, čo vás zaujíma. Plánujeme robiť workshopy, plánujeme robiť semináre, takže naozaj ten Easy program sa dá vlastne, Easy Business sa dá študovať vlastne aj v slovenčine, aj v angličtine, aj v nemčine a naozaj momentálne máme 40 000 ľudí, ktorí už týmto programom v rámci západnej Európe prešiel. Hovorím, je to certifikovaný systém, takže kľudne, kto sa do zajtrajšej polnoci prihlási, má 15% zľavu. Ešte by sme mohli veľa rozprávať, je možno, že niekto má otázky, môžete sa pýtať, kto chce, ja tu budem ešte, takže môžete sa potom aj, môžeme sa osobne porozprávať. Je strašne veľa vecí, ktoré by som vám ešte mohla povedať, ale myslím si, že si to necháme na inokedy. A ja mám takúto plachetnicu kúpenú, akože v obrázok a je to vlastne, má to vyjadrovať to, že naozaj je potrebné, aby sme si spravili ten svet taký farebný, aby aj nad tým vašim podnikaním vyšlo to slnko, za čo vám vlastne, to vám všetkým prajem a kontakty tu máte na nás, takže sme tu aj s kolegom, môžete nás kedykoľvek kontaktovať, keď sa chcete opýtať a budeme radi, keď vám budeme môcť nejakým spôsobom pomôcť. Ďakujem pekne. Chce sa niekto niečo opýtať? Mne sa stáva často, že v tom čase, keď mám čas chvíľu pre seba aj vyplnúť, relaxovať, tak vtedy práve dostávam najlepšie myšlienky. To je vynikajúce, zapisuj si ich. Nič inšie, len si ich zapisuj. Hej. To je akože, to je tá úroveň, keď človek naozaj ako... A potom sa z toho stane už, že relax a zrazu... Neriež ich, len si ich zapíš. Naozaj neriež ich, lebo je pravda, že vtedy prichádzajú najlepšie myšlienky vo vani úplne pravidelne, vo vani chodia super. Ja používam potom telefón, že buď si to tam nahrám do toho telefónu, alebo takýmto spôsobom to riešim. Mám súhlas. Alebo potom, že mám sa učiť do školy a vtedy prídu tie najlepšie myšlienky, ale úplne mimo školy. Tak to potom nechám školu bokom a zapisujem, začnem to rozvíjať. No to je práve ten problém, že to začneš rozvíjať. Nezačni to rozvíjať. Naozaj ako odporúčam, aby ste sa vždycky venovali tej jednej veci. To znamená, ty sa teraz učíš, napadne ťa myšlienka, zapíš si to na papier vedľa a nerieš to. Ty už tú myšlienku tam máš, ty už vieš, ako to máš riešiť. To znamená, že naozaj ako by som to už neriešila, lebo ty si vtedy v bode učím sa.
naplánoval si si. A keď sa nebudeš učiť, keď sa budeš riešiť iné veci, tak už si nesplní to, čo si slúbil. A už to máš tu vzadu v hlave. Dúfam, že to pomohlo. A ešte niekto sa chce teraz takto verejne niekoho pýtať? Dobre. Takže ďakujem pekne všetkým. Ja vám, tu máme tie letáčiky o tej Business Academy, takže by som vám rozdala. Dostali sme povolenie, že môžeme vám to rozdať. Takže kto bude mať záujem, tak ja vám to tu tak sa prihláste. A veľmi pekne ďakujem. Pekný deň a veľa úspechov.